vás u nového videjka a dneska tu máme ďalšiu ochutnávku na dubajskú čokoládu, akurát dneska tu máme trošku inú edíciu, je to tiež dubajská, akurát tu máme túto vatovú, cukrovú vatu, len to sú tieto, takže to si dám dole, lebo toto mi nechutí, ja nemám otvárať čokolády, takže si to moment, mne to hrá to oko, si toto vypnem, dobre, lepšie. Takže tak, to je rúžová čokoláda, proste. Rúžovú čokoládu som ešte nikdy nevidela. Dajte mi chvíľku. Ja si chcem dať toto dole, dajte mi chvíľku. OK, tak nejak som ju očistila, to potom ešte očistím. A poďme sa na ňu pozrieť. Vyzerá takto. Počkej, si kúsok odlomím. Tu nejde. To čo je za čokoládu? Ja to idem asi nožničkami, alebo... Ale čokoláda je fajná. Idem zavolať. Tak, máme ju tu, maminka mi ju zlomila. Pozrite, počkaj, ja vám tu ukážem tú cukrovú vatu, ideme ochutnať ju. Klasická cukrová vata. Poďme to ochutnať. Potom to musím ešte s cukrovou vatou. Klasická cukrová vata. Tá vata je strašne málo výrazná. Taká veľká čokoláda. Toto. On je problém v tom, že tá vata tam nejde absolútne cítiť, takže to chutí ako normálna dubajská čokoláda, mliečna, taká lepšia čokoláda. Takže máte radi dubajskú, kúpte si to, ale neviem presne, kde to zoženiete, ale keď to máte radi, kúpte si to. A ja to dojem. OK. Napijem. A druhá vec je problém. Ja nemám rada tieto maliny sušené. Takže to fakt si dávajte dole, ak to je máte radi. Ne. A znútra to vyzerá nejak takto.
tenučky, tá cukrová vata, akože. Keď už to robíš. Dobre, asi to tam. Kokos, to je riadne toho krému. Toto už je poriadna dubajská. No, tak to je jak keby si rozpalila dubajsku a dáš si tam cukrovú vatu. Normálnu. Tak to chutí. Akože, koľko tomu dávam? Za vzhľad tomu dávam 6 z 10, ale za chuť tomu dávam asi tak 4 z 10. Taká som to náhodou lepšie. Ale tá cukrová vata je super. Ja. Fuj. A na dubajskej čokoláde, kde mi najviac vadia tieto topčeky. Maličké choránky. Ale fuj. Takže, toto bol koniec. Chcem poďakovať Nike, ktorá mi dala túto fajnú, ktorá mi dala túto dubajskú čokoládu. Fajn, ďakujem. A toto bolo všetko a zatiaľ čus.